prvého videa dneska skúsime vypáliť čo najviac TNTčka až po 1 level, až po 1000 level. Takže tu mám už TNTčka, takže ideme odpaľovať. Takže si ideme zobrať zapaľovač a ideme odpaľovať. OK, takže hľadáme zapaľovač. Nevieme zatiaľ, kde je, to nevadí. A hľadáme. Zatiaľ tu není, tak musíme ísť tu. Ani asi túto není. Nie, ani túto není. Tak musíme ísť túto. Ak túto nebude, tak nebudem radšej nadávať, lebo tak proste. Tak túto musí byť už. No dobre. Túto musí byť na odpáľ. Musí tu byť na odpáľ, prosím. Prosím, na odpáľ, prosím. Prosím, nech tu bude na odpálenie. Není tu. Ja zabijem celý inventár. Proste, neznášam to. OK, možno tuto to bude. Asi tuto. OK, asi to už máme. Yes. Konečne. OK, takže my ideme odpáliť ako prvé, level 1. Ideme prvé odpáliť level 1. OK, a to je tento level. OK, takže vybuchuje to a nabok. OK. Wow. Motherfucker. To bolo veľa. Pozerajte, čo sa to spravilo. OK, takže ideme dneska vybuchnúť ďalšie. OK, takže tu ideme nejako nahromadiť tieto TNTčka. Ideme ich nahromadiť. OK, musíme ich nahromadiť, ale to bolo riadne, tieto výbuchy, a ideme ešte si urobiť menší výbuch, trošku. OK, menší výbuch, yes. No, to čo sa deje, OK. Takže výbuch. OK, a odpalujeme! Dúfam, že to riadne odpali. To bolo slabé. To bolo najslabšie, si myslím. To ja idem dať viac. Poď. Toto musíme dať. OK. Nie, reklama! Prečo musí byť tému? Reklama, dobre. OK, musíme toto vypáliť. Dáme za všetkých a toto je posledné. No, skúsime ešte, či sa to dá pod vodou, ako to. Skúsime to. To bude dobre. Dáme napríklad ešte takto. OK. Musíme ísť hore a zapáliť to. Vybuchuje! Som zvedavý, aká to bude bomba. Vážne, tak to nebola ani bomba. Že to bude riadne. Toto bude bomba. Fú! OK, takže ak sa vám video páčilo, robím si zdravu, ideme ešte odpadovať. OK. Yes, sir. A nezabudnite dať like a odber. A my ideme odpaľovať ďalej. Takže ideme teraz zabiť prasiatko. Prepáč prasiatko, ale ideme ťa zabiť. OK, ideme ťa zabiť. OK, takže ideme ťa zabiť. OK, takže bye prasiatko. Bye prasiatko, bye. Nezomreš. OK, vážne. Bye. OK. Napíšte mi do komentáru potom, že aké video, a ja idem zapáliť stromy. OK. Prečo to nejde? Dobre. A zajtra vyjde nové videjko.
A odpalujeme. Čo sa stalo? OK, musíme to asi viac odpaliť. OK, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like a odber